Slovenská správa ciest mala už v lete tohto roku naplánovanú rekonštrukciu cesty 1/64. Mestu Nováky však bolo listom z 11. júla oznámené, že rekonštrukcia cesty bola z technických príčin pozastavená a začiatok práca odkladá na neurčito. Na základe oznámenia investora stavby Slovenskej správy ciest Žilina predsa len k rekonštrukcii došlo. 18. novembra začali stavebné práce na ulici Milana Rastislava Štefánika. Rekonštrukcia pozostáva z vyfrézovania starého povrchu a nanesenia nového krytu vozovky. Práce ďalej pokračovali celým úsekom štátnej cesty na námestí SMP a celým úsekom ulice Andreja Hlinku. Počas prác v záujmovom území bol v mieste prác umožnený prejazd vozidlám striedavo v jednom smere. Stavebné práce by mali byť ukončené do 29. novembra.